my v prvom rade chceme zachovať čím najviac výroby na Slovensku. To je naša priorita. Ale nikto nemôže, alebo žiadna súkromná firma si nedokáže dovoliť vyrábať dlhodobo so stratou. Dotovať povedzme, nejaký výrobný proces len preto, že sa nám tu páči. To jednoducho sa nedá. To sa môže urobiť nejaký čas, chvíľu to funguje, ale peniaze konec koncov sa skončia. Keď dojdú peniaze, tak jednoducho musí zavrieť a ísť ďalej. No áno, Uzbekistan je dneska výrazne ďalej ako posledný krát, keď sme sa rozprávali. Ak sa všetky veci naplnia tak, ako očakávame, niekedy v lete budúceho roku by sme tam mohli spustiť výrobu. To samozrejme ale je ako v určitom mysle zlá správa pre Slovensko. Možno to znie dobre, slovenská firma investuje v Strednej Ázii, chce tam rozvíjať výrobu, ale my v princípe do Slovenska utekáme. To je zlá správa. A nie sme to len my. Veľká väčšina podnikov, kde tá faktúra za elektrickú energiu predstavuje väčšie percento nákladov, sa pozerá, a nielen zo Slovenska, ale z celej Európskej únie, sa pozerá na iné krajiny. Vaša základňa, povedzme viac ako 50% výroby sa presunie do inej krajiny, no tak tá pôvodná krajina koniec koncov zanikne tá výroba tam, lebo ľudia budú sa sústrediť na väčší projekt, tam sa bude viac rozvíjať, know-how sa bude presúvať a to, čo je menšie, koniec koncov zanikne. To nie je samozrejme našim cieľom. Znova opakujem, v každom pláne, ktorý máme, aspoň 50% výroby plánujeme nechať na Slovensku. Ale my dneska iný plán ako útek odtiaľto ani mať nemôžeme. Lebo nevidíme nikde nejakú perspektívu. Nikto nám nepovedal, že dobre, počkajte ešte rok, počkajte ešte 6 mesiacov, niečo sa pripravuje. Nič také na stole nie je. To znamená, ak chceme prežiť, ak chceme ďalej rozvíjať to naše know-how, ktoré je tu od 1953 roku, tak jednoducho musíme nájsť nejaké iné miesto, kde sa to dá robiť. Nič nie je lepšie ako naša budúcnosť, samozrejme, kým tá budúcnosť sa nedostaví. A sú dve otázky. Prvá vec je samozrejme, čo spraviť preto, aby Slovensko v tejto situácii netrpelo viac ako musí, lebo nejakým spôsobom trpieť budeme musieť. Hej. Druhá vec je, tá druhá otázka je podľa mňa možno trošku dôležitejšia z toho takého celospoločenského alebo celosvetového pohľadu. To je to, čo musí spraviť Európa, preto aby sme zostali nejakým relevantným hráčom na trhu. No, na tú prvú otázku je odpoveď jednoduchá, ale samozrejme komplikovaná. My potrebujeme vyrovnať tie podmienky s európskymi hráčmi, hlavne s európskymi hráčmi, lebo dneska sa to nedá povedať, že sa dokážeme vyrovnať vo veľmi krátkom čase s producentami z tretích krajín, alebo podmienky ich nedokážeme vyrovnať, ale potrebujeme sa dorovnať aspoň na západoeurópskych kolegov, čo samozrejme stojí peniaze, ktoré samozrejme Slovensko nemá. Takže sme v takej situácii, že dobre, vieme, čo treba spraviť, len si to nemôžeme nejakým spôsobom dovoliť. Je samozrejme dobrá vec, že sa snažíme pomáhať obyvateľstvu s energetickými účtami, čo myslím, že na Slovensku sa vo výraznej miere podarilo. Keď si pozrieme tie ceny, ktoré platia slovenskí spotrebitelia za elektrickú energiu v porovnaní s európskymi cenami, tak sme na tom výrazne lepšie. Ale treba jedným dychom zrovna dodať, že možno nie všetci tú pomoc potrebujú v rovnakej miere. Niekto menej, niekto viac. Ja samozrejme si môžem ako riaditeľ firmy možno dovoliť platiť viac za tú elektrickú energiu a tomu rozpočtu rodinnému to až tak neublíži, ako sociálne odkázaná rodina so 6 deťmi v malom byte. To myslím, že každý dokáže pochopiť. To, čo sa urobilo tým plošným spôsobom, podľa mňa není najlepšie riešenie. Tie peniaze sa mohli minúť buď menej a dosiahnuť rovnaký efekt, alebo rovnaké s väčším efektom. Že to si myslím, že treba sa pozrieť. A na priemysel sa úplne zabudlo, samozrejme. Na Slovensku nejaká podpora priemyslu neexistovala. Dôležitejšia otázka je samozrejme, čo spraví Európska únia s tým, aby ostala relevantným hráčom.
to asi ťažko zodpovedáme v rámci tohto panelu a už ani nemáme čas, lebo sa nadýchujete na veľmi dlhú odpoveď. Skúsim veľmi krátko. Pani Saková ešte chcela na záver reagovať. Je taký polovtip, že to mám rada, ide staršia pani po ulici a vidí, ako z nočného klubu vynášajú nábytok. A pýta sa tých dievčat, čo tam tancujú, že prečo vynášate nábytok? No tak nejde kšeft, tak meníme nábytok, meníme to okolie. No a ona povedala, no ja keď som bola mladá, tiež som pracovala v takomto klube, ale keď nešiel kšeft, my sme vymenili dievčatá, ale nábytok ostal ten istý. Možno to tým treba začať u nás v Európe. Tak ale v rámci tých odpovedí ste zostali verní svojej negatívnej povesti. Ja len jednu informáciu. Keď tu padlo, že sme nepomohli priemyslu minulý rok zvyšovanie distribučných taríf pre elektrinu aj plynu, sme plošne dotovali aj pre celý priemysel. Okrem energeticky náročného.